Ako som vo svojom úvodnom videu uviedla, úspešnú komunitu od neúspešnej odlišuje líder so svojimi zručnosťami a schopnosťami. Moje meno je Andrea Hradiská a som líder a koordinátor komunitných a strategických aktivít na vidieku. Mojou osobnou víziou je presadzovať zákony tímovej práce do praxe, uplatňovať princípy fungujúceho partnerstva a napomáhať tak rozvoju územia či komunity. Ako líder ponúkam predstavu možného napredovania všetkých subjektov, ktoré pôsobia v území či komunite, a ako koordinátor ukazujem smer i cestu, ako sa k spoločným cieľom dostať čo najrýchlejšie a najefektívnejšie. Svoje 13-ročné skúsenosti, v ktorých pri práci využívam princípy prístupu líder, som pretavila do kurzu s názvom Kreatívny líder. A čo sa v ňom dozviete? Prvý modul nesie rovnomenný názov s celým kurzom a ním je Kreatívny líder. V tomto module nájdete 4 lekcie. Pozrieme sa na to, kto je považovaný za lídra, aké má zručnosti a kompetencie a čím sa líši od manažéra, ktorý častokrát zastáva vedúcu pozíciu, to jest vedie, ale lídrom naopak nie je. Ako si vylepšiť svoje zručnosti a kompetencie lídra pri dosahovaní svojich ambícií, snov, vízií, to sa dozviete v ďalších 3 lekciách prvého modulu. Tie sú venované 21 zákonom vodcovstva, kde som sa vo veľkej miere inšpirovala Johnom Maxwellom, pričom jeho zákony som vcelku úspešne aplikovala do svojej praxe od roku 2009. Každá z týchto 3 lekcií obsahuje 21 pracovných listov, vďaka ktorým sa dozviete, ako na tom ste so svojimi zručnosťami a predpokladmi zastávať pozíciu lídra, prípadne si už ako líder svoje zručnosti a kompetencie rozšírite. Lídrom je človek, ktorý je v spojení sám so sebou, avšak je prirodzené, že je predovšetkým spojený s ľuďmi, ktorí ho nasledujú, respektíve nasledujú jeho víziu. Preto je druhý modul venovaný práve 7 princípom prístupu líder a otázke, ako mobilizovať komunitu k aktivite či k akcii, ako dosiahnuť, aby ľudia vzájomne komunikovali a spolupracovali pre dobro celej komunity, pre spoločný prospech. Ako sa iš človeka, ktorý nikdy nikoho neviedol, môže stať skvelý líder a motivátor. Tento modul obsahuje rovnako 4 lekcie, v ktorých si bližšie rozoberieme 7 princípov prístupu líder. Rozoberieme si tiež vybrané zákony tímovej práce a rovnako sa naučíme niektoré participatívne metódy, vďaka ktorým zaangažujete komunitu spolupracovať a spolupodieľať či participovať pri riešení problémov, ktoré aktuálne komunitu či zatiaľ len lídra trápia. Z obrovského počtu stretnutí s rôznymi aktérmi na vidieku, ktorých som bola účastná, som si všimla, že zväčša sa diskusie v komunite končia pri téme peniaze, čas, vzťahy a informácie. A to sú zároveň hlavné dôvody pre vzájomnú spoluprácu a partnerstvo. A najvyššia forma partnerstva sa totiž prejavuje až v momente, kedy sa k slovu dostávajú peniaze. Preto tretí modul je venovaný tejto téme v zmysle, ako za málo peňazí veľa muziky narobiť. V tomto module si povieme možnosti, odkiaľ zdroje pre komunitu získať, rovnako ako ich efektívne využiť. Spracujeme spoločne vašu projektovú myšlienku a naučíme sa, ako si stanoviť nevyhnutné náklady na jej zrealizovanie. Povieme si, ako začať, aby ste myšlienku uviedli do praxe. A povieme si tiež niekoľko príkladov dobrej praxe. A komu je kurz určený? Predovšetkým tým, ktorí pôsobia vo verejnom živote ako starostovia samospráv, ako predsedovia mikroregiónov, občianskych a záujmových združení, formálnych či neformálnych spolkov, klubov alebo i sofistikovanejších verejno-súkromných partnerstiev, ktoré často nesú názov miestne akčné skupiny. Ale aj lídrom v podnikateľskom svete, ktorí sú súčasťou komunity. A rovnako všetkým, ktorí cítia, že chcú uviesť myšlienku či projekt do praxe, kde je potrebné spojiť sily s inými ľuďmi do tzv. Tímovej práce. Počas celého kurzu mi môžete klásť otázky, na ktoré vám poskytnem v členskej sekcii odpovede. Kurz je postavený na obdobie 12 týždňov, avšak postupovať môžete samozrejme i vlastným tempom. Informačná hodnota kurzu je 250 €, avšak vzhľadom k tomu, že kurz uvádzame po prvýkrát do sveta online vzdelávania, rozhodli sme sa pre uvádzaciu cenu 190 €.
Do spustenia kurzu ostáva istý čas. Verím, že ste si už stiahli e-book s názvom Ako sa nestratiť v komunite, ktorý je tu pre vás zdarma. V prípade, že nie, e-book môžete získať cez tlačidlo pod úvodným videom. Pod úvodným videom taktiež nájdete tlačidlo, ktoré vás uvedie na facebookovú stránku, kde sa spájajú lídri s lídrami. Teším sa na vás.